Jedným zo symbolov ochrany je plášť. Koľkokrát sme to zažili, že nás niekto ako deti zobral takto pod plášť, zahrnul nás, skryl nás do plášťa a tým nám dával najavo, že nás ochraňuje, že nás zobral pod svoju ochranu. Ale pozor, plášť nie je len symbolom ochrany, ale aj symbolom lásky. Keby ste si nalistovali knihu proroka Izaiáša, starozákonnú knihu Svätého písma, okrem iného by ste tam našli krásny citát. Zaodial som ťa plášťom spásy. To je jeden z príkladov, kedy aj vo Svätom písme je potvrdené to, že plášť je nielen symbolom alebo znamením ochrany, ale aj lásky. Vám chcem popriať, aby ste boli jeden pre druhého plášťom, pod ktorý sa schováte, keď bude zle. To môže byť niekedy rúža, ale môže to byť bosk, objatie, alebo len také tiché privítanie toho druhého, keď sa vráti z práce. Buďte jeden pre druhého plášťom. Ja, Nikoleta, Beriem si teba, Nikoleta, beriem si teba, Matúš, za manželku za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a po ctiť. všetky dni svojho života. Zapriať, aby ste jeden pre druhého boli plášťom, tak ako to bolo dnes spomenuté v kázni, aby ste sa mohli jeden od druhého oprieť a aby ste vždy našli v sebe to, čo hľadáte.